podľa mňa to, že či tu je bezdomovecké centrum alebo nie, tak to je čisto iba na nás ľuďoch, že akú hodnotu tomu prisúdime. Že jasné, že ak budeme tí uzavretí, ako proste posledné 10 ročia sme, tak to pre nás bude mínus v tom inzeráte, ale zase sa tváriť, že nič tu také neexistuje, že tak potom by mala klesnúť hodnota nehnuteľnosti podľa toho, že koľko bezdomovcov prejde okolo daného vchodu, hej, za daný deň. Že to proste, to vôbec nepríde logické, že ak to zhrnieme, že človek bez domova znekvalitňuje niekomu bývanie, hej, proste len si jeho samotnou existenciou, hej, že to je úplne, že to je až hyenizmus podľa mňa. Ako aj keď to chápem, že ľudia proste sa namakajú na to a platia hypotéky, aby mohli mať ten byt, ale jednoducho tá taká naša, že prehnaná individuálnosť alebo to hanobenie toho svojho proste niekde musí mať hranicu a naozaj ten človek, že na tej ulici žije, tak to nikdy nie je o tom, že to je čisto jeho vina, hej? Proste, že ak on má škodiť pre spoločnosti, tej normálnej spoločnosti v úvodzovkách, tak príde mi to, že to má úplne naopak, lebo tá spoločnosť mu uškodila, hej? Takže potom by to mal byť nejaký výmenný obchod, že tak proste musíme prižmúriť to oko na tú chvíľu, že jednoducho ja mám kde bývať, tak ako nech som rád z toho, ale niekto proste nemá, ale to ma neoprávňuje k tomu vyháňať odtiaľ a proste tie modely toho vyháňania tých ľudí tu už v tej histórii boli a nedopadlo to, keď sa na to pozrieme spätne, vôbec dobre. Ako